Čaute, s vami je tu Natiber. Mimochodom, prepáčte, že som 4 mesiace nenatáčal. Prepáčte mi to, rozmyslel som, čo natočiť a natočíme Brawl Stars. Teraz to práve hrám, ja už som túto hru už hrám 3 mesiace. Mám 30 postav, 2 legendárne napríklad ako Drago a Chester. Tak už získavam Spajka. Mám tu 8375 pohárov. Tak môžeme ísť na duo. A môžeme hrať? Tak ideme na to. Ináč, dopozerajte si toto video od začiatku až do konca, aby ti nič neušlo, lebo toto bude dobré. Možno si tu otvoríme aj nejaké star dropy. Neviem, mám si dať Groma? Alebo Max? Neviem, Rika? No, ja si nechám ešte Grifa. A potom pôjdem iné kola. Keď sa vám toto video bude páčiť, tak mi prosím dajte odber alebo like, alebo obidve prosím. Budem rád. Tam je nie, to je Daryl a on má skin Megaboxu. Ten skin som ešte nevidel. No tu je práve, tam kde strieľam. Videli ste ho? No ja áno. Griff ubera veľa. Keď je blízko hlavne, aspoň 3000, ale to musím mať vymaxovaného a mám. Presne, niekto nie. Dobre, tak to sa tu zašiem. Tam je Kit. Zabil. Bonnie. Tak bojím sa. Pomoc. Dobre. Šeby. Tak ma zabil Daryl, ale no plus 2, aspoň som smutný. No ako ten Griff, nie ja. Dobre, dajme si knockout. Tento. Nechám si Griffa. Ale vedeli ste o tom, že Griff je človek, pozrite sa na ten prst, kde drží tú šporničku, vidíte? To mi asi viete, ale ja vám to ukážem ešte pre istotu. Napríklad, ja si dám. Vidíte? Tu ma naskočuje, vidíte ten krk? Videli ste? Kľudne si stopnite, môžete si to kľudne stopnúť. Tak, môžeme ísť na teda ten knockout. Nie. No, takže. Nás sme s Dávkom a Brokom. Ten skin na Broka mám. Nasprejeme. Brawl Pass 1, 2, 3, 4. Tam je Dynamite. Frank ma chcel pokilovať. A Dynamite tiež asi. No, kde je ten Frank? Tam je Frank. Zabil som ho. No, mohol som aj ale skôr ho dal ten Brok. Nevadí. Aspoň sme jedno kolo vyhrali a prosím, nech aj to druhé. Ináč my môžeme aj to druhé vlastne. My máme teraz väčšiu šancu. No, už som sám. Tak nemáme väčšiu šancu. Trochu neviem hovoriť, prepáčte, lebo som nahypený. Toto mi skôr dá HPčka, to je iba v sebe asi. Tak nič. No ale toto musíme vyhrať, please. Prosím. Keď toto pozeráte aj vy Češi, čo pravdepodobne môžete, tak budem hovoriť aj trochu po česky. Zabij. Plus. Yes, vyhrali sme. Som veľmi
nešťastný. Ináč ja mám jeden kill, ten Brock najviac asi. Plus 200 expu. Stardrop rare. Nič nevadí. Teraz si dám inú postavu. Napríklad... Neviem, Edgar? Frank? Neviem. Nechám si Griffa. Ešte jeden knockout. Nie, ja si dám solo. Keby ste chceli, tak budeme jasné, že ešte raz natáčať už Brawl Stars a bude možno aj iných hrách, napríklad Fortnite, neviem, nemusí to byť isté, ale môžem. Tak. Tam niekto je. Snáď sa vám toto video bude páčiť, lebo snažím sa natáčať čo najlepšie, aby som mal čo veľa odberateľov a aby som mal viac ako 23, lebo aby som vedel, že či sa vám to viacerým páči. Chcel by som to vedieť. Alebo kľudne dávajte lajky aj to je, že sa vám to páči, aj odber. Ale Spike, ultimátka, ultina, nič. A on môže dať ultinu, tak si mám dávať pozor. Či? Ešte nie? Asi ešte nie. Á, už vedel. Choď kednu. Ináč je mi totálne vedro. Hovorím po česky, ak som hovoril, že budem aj po česky pre Čechov. Keď neviete, čo je mi totálne vedro, tak to je mi totálne teplo. Myslím, že to viete. Tak Griff vie dať asi svoju ultinu, už by mohol vedieť dať. Ale lepšie by bolo, keby nevedel. Ale ešte nie, lebo to nemá žlté. Ja jediný neviem. Je, lebo som Spajka. Dá, ja chci. Tak, mám viac pár cubov. Dobre. Dobre, vyhral som, super. Mal som použiť ultinu, ale to už bolo neskoro. No, takže už mám 354. Prepáčte, pomýlil som sa. Môžem si zobrať 100 týchto... neviem, zabudol som, jak sa to volá, prepáčte mi to. Tak, čo som tak chcel, zabudol som na nič. 30, mohol by som si kúpiť skin, třeba na Edgara. Napríklad ten, ale nechcem robiť. Radšej si chcel kúpovať postavy, ale chcel by som si už kúpiť Spike, ale vidíte, koľko stojí. No, na to nemám. Ináč, no, už je tu pridaný aj Berry. Tak mám 30 postav z 81, ale ja si už dám Maxku. S Griffom už mám veľa, už stačilo s ním. Dám si Maxku. A môžem ísť na solo. Pozriem sa, koľko natáčam. 11 minút. Dobre. Takže prosím, nech sa vám toto video bude páčiť. Je jasné, že je to na vás, nie na mne, že či sa vám to bude páčiť. To vám sa musí. Nemusí, že... No, keď sa vám to bude páčiť, neviem sa ani rozprávať. Či sa vám bude páčiť. Keď sa vám bude páčiť, môžete mi dať prosím like. Keď nebude, tak môžete nechať tak. Keď chcete, je to iba na vás. Iba na vás to je.
Je to na vás. Ja vás nenutím. Edgar. Čo sa to nakreslil? Pomilom. Edgar, nie je čas na skáčkanie. Ale nech neskočí na mňa, lebo bude zle. Serem na ňu. Tam je. Kašem na ňu, ja. Čo to dal? Čo si to dal? Veď on mal toľko maličko. Čo to spravil? Ja som nevidel. No, 0. Maxko sa nevylepším. Tak, dáme si jeden knockout. A čo mám teraz urobiť? Jedine to zapnúť, ale jedine to zapnúť, čo mám urobiť? Zapnúť. No, môžeme ísť na to. Ináč druhýkrát sa ospravedlňujem, že dlho som nenatáčal 4 mesiace. Ináč nahrávky už mám, ale ešte nemám tam, kde sa budú predávať, tak musíte ešte počkať. Neviem koľko, prepáčte mi to, ale musíte čakať, keď chcete mať dobrý meč. Ináč máme tu Dynamajka skin a Lu. Poďte preč, to je naše územie. Zabil ma Crow. No poď, Lu, Dynamite, zvládnite to. Už iba 2, no. No, dobre, prehrali sme to, nič sa nedeje. Ja sa tu asi skovám. Jasne, tam je Crow. Dal mi poison. Nie, to je zlá správa. Crow. Dobre. Čo? Ja, Leon. Uran. No. Keď ma nepočujete, tak napíšte mi do komentárov a na budúcich videách už budem jasnejšie hovoriť. Lebo toto... no. Run. No. Prosím. Čo som to spravil? Tak, keď sa nám takto nedarí, na budúce už budem mať dlhšie videa, ale toto znamená, že už sme u konci môjho videa a dajte mi prosím like a odber a natočím lepší diel, kde neviem, kde napríklad budem otvárať Brawl Pass alebo niečo také. Tak zatiaľ čaute.